Televízia Joj. Attila Vek je už dvojnásobným otcom a pritom je z neho tichý zabijak. V seriáli Ultimátum si naozaj zahrá aj novopečený tatko. Už v sobotu štartuje na obrazovkách našej televízie napínavá 8-dielna miniséria rukojemníckej drámy s názvom Ultimátum. Zahrajú si tu naozaj tí najlepší herci nielen zo Slovenska, ale aj Českej republiky. Jana Koleníka, Dianu Mórovú či Sveťa Malachovského doplní aj krásna herečka Ester Geislerová. A do tejto paradnej hereckej partie pribudne aj Attila Vek. Ja som mal rolu, že tichý zabiják. Dostal som vlastne od politikov pokyn. Dostal som fotku, číslo, adresu a mal som zlikvidovať toho človeka. Nebudeme zatiaľ prezrádzať viac, iba to, že Attila je zo svojej úlohy v tejto rukojemníckej dráme nadšený. Strašne sa mi to ľúbilo, tá rola, lebo nemusel som vyprávať nič a tým pádom mi to pasovalo. A hovorím, že to bude moja rola, že chytím, dostanem fotku a idem na vec. V súkromí sa nesmierne teší, už je z neho dvojnásobný otec. Malá Dorotka, takže to je zase splň sa mi senil už druhý krát, že vlastne máme Attilku, Dorotku, už babi sú doma zdravé, takže naozaj máme radosti dosť. Netají sa ani tým, že sa v týchto dňoch ponáhľa po práci domov. Musí pomáhať svojej manželke. Dve maličké deti, to nie je sranda, to ví, to neví, ani nech nevypráva. A vlastne idem domov a hrajkam s malým a takto, takže naozaj snažím byť doma. Čím skôr aj, hvala Bohu, máme rodinu, ktorý pomôže naozaj, že keby nemám čas troška, tak dojde babička jedna, druhá a pomôžu nám. Erika Barkolová, televízia.